Čaute ľudia, vítajte u nového videa a vidíme z Jamboree a ideme hrať Horse Challenge. Za kamerou je môj kamarát. Čaute, moje meno je Šimon a teraz vám Alex vysvetlí, o čo ide Horse Challenge prvá. No takže nemôžeš jedenkrát a nemôžeš vstúpiť na to. No, ukážem to. Takže idem vám to ukázať. Takto nejako, ale ide mu to dobre. Dobre. Teraz idem ja, ozvem sa vám. Čaute. Dobre, Alex to dá perfektne, čiže teraz idem ja. Čele sme zvládli dva, dobre, super. Aj no, teraz sa posúvam na druhú challenge ako keby. Čiže je úplne jednoduché spraviť salto, nič iné. No takže idem urobiť to salto a držte mi palce. Parádne, super, idem ja. Prejdem teraz ja. No takže, keď sa to nedalo, ale nevadí. Challenge sme zvládli, no dobre, challenge sme zvládli. Normálne, Alex to dal, ja taký, no Alex to dal výborne, ale ja nič moc. Napíšte dolu do komentárov, že čo, no ne, jak to mám povedať. Jak to mám povedať? Napíšte dolu do komentárov, či som to dal dobre. Dobre, tretia challenge je hide and seek po tomto celom, ukáž toto celé a uvidíme na to, začínam ja. A Alex sa ide schovať, čau. Dobre, počítam do 30, 29, 28. Dúfam, že ten čert sa mi neschová poriadne, dobre, viete. Vy ho možno vidíte ho? Ak áno, tak to bude dobre. Ja neviem, kde sa nekýtam. Dobre, no, som vedavý, kde sa schová. 10, 9, ja budem po trošku podvádzať do 2, 1, 0, idem! Dobre, som vedavý, kde sa schoval. Ten tam není? Počkaj, tu by mohol byť. Počkaj. Tu by nebol. No, tam by som sa ani ja nestrčil. Pána bude za týmito kockami. Není inde. Mi náhodou. Alex, ak si tu, tak už prosím ťa odíď, lebo skáčem. Keby náhodou. Dobre. Ježišmaria, ty kokos. Ak si tu, tak somri. Dobre, nikto? Nič? Ja není on. Kam on to asi není. Trošku som padol. Jau. Au. Dobre. Preboha, on deje, však to sa nedá. Ježiš. Hore nebude? Ne, to není on? Ne, není. Bože. Položím si mobil na chvíľku. Dobre, môžeme ísť. Niečo mám za ponožku. Dobre, dúfam, že tu bude. Tu nebude, tak za mňa bude hore už. Kokos, sú aký by jeho vlasy boli. Niekde. Počkaj, tam pod stôl. More, kam išiel? Nemám chuť ho hľadať. Neviem, čo je. Nevidel si Alexa? Nie. OK, dík. Kamo sa? Kam išiel? Nekdo nič? Kamo? Kam išiel? Nemám chuť ho hľadať. Bro, kam išiel?
A mám ťa. Kebyže sa nemrujíš, idem preč. Dobre, ide nahrať Alex 3-4. Dobre, Alex už počíta, čiže utekám. Dáme si vymenili pozície. Idem sa schovať sem. Dúfam, že nežmúri. Rýchlo sa schovať. Rýchlo. Dobrý, tam sa mám schovať. Chceš zahádať? Áno, prosím. Rýchlo počíta do 50, áno. Dík. Dobre, nevidel. Ticho som za tými kockami a bojím sa, že je tu. On tu je, ja som ho videl. On tu podľa mňa je. On tu trochu som zabudol. Za mňa tu podľa mňa je tu. Bojím sa, píš z kapata. A za mňa mi je vidieť nohu, lebo ja som si ho neodokryl, teda nezakryl. Sa bojím, že je tu. Není nado mnou. Asi ne. Má sa nakúknuť. Sa bojím. To asi... Ale on by mal ako spať, lebo ja nemám zakrytú nohu. Ale on po tuto vedľa mňa. Chápete? Dobre, počká chvíľku. Zatiaľ nič. Ja tú nohu nemám zakrytú dokiaľ. Nakúknem. Ak áno, tak podporte Alexa, dajte mu odber a like. Ďakujem Alex. Aj Alex, ďakujem. Tak asi sa odokrím už. Ideš. Doric. Kde je? Kam iš? Mám tu nohu? A vidíte, už to je. Dobre, teraz som sa dobre schoval. Za mňa parádne. Počujem, aký by tu niekto bol. Fuj, ja som mal fúbe vlas. Doker. Kámo, kde je? Tu je Kacinka. Jak ti to dlho trvalo? Ja vím, ja som tam nevedel nájsť. Dobre, díky. Teraz sa presuneme na ďalšiu challenge. Jaká bude? Jaká bude challenge? Neviem, no... Skôr by som dal basketbalovú, ne? No, z basketbalu, že musíme... No, však to potom vysvetlíme. Teraz sa ideme presunúť na basketbalové. Ozveme sa vám. Čiže, nečujem pánu Volka, že challenge bude, bude na začiatku, keď dáme basketbalový kôš, tak sa o meter dlhšie. No. Čiže idem teraz ja pozerať. Dal. Idem ja, počkajte. Dobre, ide on. Super, dal, to idem ja. Alex povedal, ja som povedal, že máme sa o meter dlhšie. Dúfam, že to nebude. Kaco nedal. A zabudol som povedať, že máme 2 pokusy. Keď nedáš. Ale ja už mám len jeden. Ty si to dal, idem ja.
Dal to. Teraz som na rade ja. Dobre, ideme? Ideš on? Nedaj. Nie, on to dal. Dobre, idem ja. Nedal to. Vyhral som challenge. Poďte si, čo robí Harry. Kam ideme? Poďme. Odkiaľ ideme? Neviem, poďme sem. Poď odtiaľto. Dobre, challenge bude taká, že kto najdlhšie kopne. A kto sa... Tak poďme odtiaľto. Tak poďme. Nejdeme, že kto? Ja točím, kebyže chceš vedieť. Čo? Ja točím. Ja viem, že by sme dali challenge, že ideme takto, vylezeme sem a takto. Alebo tie stopky, čo som ti hovoril. No, alebo tie stopky. Dobre, čiže dáme tu challenge, no že začíname. No, ja to poviem, že challenge je odtiaľto. Tuto máš nohy. Niekto má stopky, čiže napríklad začínam ja, Alex spúšťa stopky a utekám, čo sa dá. Utekám. Musím sa... Ježišmaria. Toho šedého dotknúť. Musím sa tohto... Videli ste, či ne? Aga, idem ešte raz. Dobre som. A potom sa pustíte, utekáte. Ja som sa dotkol. Dobre, a pôjdete sem. Dotknete sa, musíte sa dotknúť. Alex... Zastavíme čas. Dobre, čiže vidíme sa o 3, 2, 1. Dobre, čiže takže Alex, počkaj. Dobre, počkaj, 3, 4, ide, poriak ide jak Bled McQueen. 5,56 si mal. Dobre, idem ja, čaute. 3. Takže Kaco mal 3,64. Vyhráva túto challenge. Horse challenge bola remíza a toto je koniec videa. Čaute. Dobre, čaute ľudia, majte sa pekný deň. Čaute. A dajte like a odber. Čau.